Pekný deň, volám sa Dominika, ale väčšina z vás ma pozná ako pravú veštbu. Dnes by som vám chcela povedať viac o tom, že či máte doma ducha a čo robiť, ak toho ducha máte, alebo keď v tom priestore niekto zomrel a vy ste si proste kúpili danú nehnuteľnosť a zrazu ste v šoku. Na záver si dáme aj veštenie, že aká je tam pravdepodobnosť, že toho ducha máte. Ja sa tejto tematike aj trošku viac venujem. Samozrejme, takouto hlavnou mojou doménou sú hlavne odblokovanie lásky, ale aj ja som sama zažila, že v našom byte strašilo. A normálne som počula také tie kroky, častokrát sa spúšťala kanvica a sú rôzne názory na to, prečo sa toto deje. Jeden názor je, ktorým ja najviac rezonujem, je, že je viacero ako keby časopriestorov a v každom časopriestore sa niečo iné odohráva. Napríklad tí, ktorí zomrú, majú inú vibráciu než my ľudia, ale môžu sa zastaviť ako keby na tejto nízkej frekvencii rovnako ako ľudia, namiesto toho, aby išli do inej frekvencie a vtedy sa usadia v tom danom priestore, nejdú do svetla a ich energetické ako keby častica alebo tá ich energia sa stále potuluje tým prostredím. Ako s týmto bojovať? S týmto bojovať je veľmi náročné. Nejde to len, že dobre, pomodlím sa jedenkrát Otčenáš a všetky tieto energie sa zmenia. Je veľmi dôležité zistiť tú danú príčinu, že čo sa tam odohráva, veľakrát som to pozerala. Keď je tam jednoducho niekto, kto je nespokojný s tým, že čo si potrebuje doriešiť, ten daný duch, tak potrebuje sa to doriešiť, lebo ako keby tá duša nechce ísť do svetla, alebo do tej jeho proste dimenzie a vtedy sa to prejavuje tým, že tá energia tam je taká... Keď si kupujete aj novú nehnuteľnosť a zisťujete, že v tom byte alebo v dome niekto zomrel alebo že tam nejakým spôsobom straší, je pre vás kľúčové, aby ste navnímali celkovú tú energiu tých miestností a podľa toho sa robí aj rekonštrukcia. Vy tým, že začnete rekonštruovať ten priestor, začnete meniť tú frekvenciu toho daného miesta. Keď napríklad by ste chceli robiť ale rekonštrukciu niekde v koncentračnom tábore, že dobre, spravím si tam krásnu vilku, tak tá ťaživá energia z tých nízkych vibrácií by vám aj tak robila šarapatu. Keď však sa nasťahovávate do nehnuteľnosti, kde sa nediali až takéto hrozostrašné veci, nie je to položené na cintoríne alebo na nejakom boisku, len proste niekto tam zomrel na starobu, alebo ako sú aj nehnuteľnosti u mojej babičky, že sa tam niekto obesil, tak nie konkrétne u mojej babičky, ale v rámci tej bytovky, tak tam stačí spraviť takú tú rekonštrukciu, prečistiť ten priestor tým, že tam veľmi veľa vyvetráte, a veľmi pomáhajú zapálenie sviečočiek, veľmi pomáha očistiť ten priestor energeticky, niekedy pomáha šalvia a vydymovanie so šalviou, niekde pomáha citrónová kvôra, citrónová vôňa. Závisí to naozaj od tej okolnosti. A čo by som vám ešte poradila, keď nemáte peniažky na rekonštrukciu, keď fakt sa musíte niekde takto ocitnúť, tak veľmi je vhodné, aby ste odpratali kšetok prach a veľmi pomáha prezvoniť tú miestnosť. Ja pritom využívam vždy zvonček, dá sa použiť aj vysokofrekvenčná hudba, ale čo je najdôležitejšie, zbaviť všetky tie miesta prachu. Kde sa usídluje prach, tak tam sa usídľujú veľmi nízke vibrácie. Takisto tam, kde nie je svetlo, tak tam prirodzene začne sa možno diať niečo, čo by ste si neprijali, hlavne na tie kúty, na také tie negatívne miesta. Čo pomáha zapaliť v tých miestach sviečočku čajovú
A keby naozaj potrebujete hlbšiu pomoc, tak som tu aj pre vás. Dobre, poďme sa pozrieť na tie energie. Ak ste si vybrali prvú kartičku, je tu 10 mečov. Toto naznačuje, že je tam nejaká negatívna energia, ale nemusí byť konkrétne od ducha. Častokrát sa deje aj to, že keď v tej nehnuteľnosti boli časté hádky, boli tam škriepky, boli tam naozaj také rozvodové konania, tak tá energia nasaje sa dokonca až do tých stien. Ten smútok, to elektromagnetické pole je v tej miestnosti tým nasýtené a potom sa vám tam veľmi ťažko spáva. Alebo tam máte problémy v rámci partnerstva. Očisťuje sa to, viete využiť na to špeciálne sviečky, napríklad aj fialové. Neodporúčam zapalovať čiernu sviečku. Tam naozaj to musí byť veľmi vedené a musíte vedieť dobre ten zámer, ale aj fialové sviečky dokážu veľmi pekne prečistiť priestor a niekedy je dobré sa obrátiť aj na odborníka. Ak ste si vybrali druhú kartičku, karta väža naznačuje, že vo vašej nehnuteľnosti sa buď udialo niečo nepekné, alebo tam bolo veľmi veľa hádok, kriku, lebo tuto je opäť negatívna energia. Takže pozor na to. Ak ste si vybrali tretiu kartičku, 6 mečov naznačuje mi, že z tejto nehnuteľnosti sa možno viacero ľudí presťahovalo, alebo aj pre vás to bude taká tá nehnuteľnosť, z ktorej potom sa pohnete ďalej. Môže to byť aj taký váš dočasný prístav, môžu tam byť ešte pôvodné energie niekoho, čo tu cítim. Kto ešte úplne neodišiel, môžete mať aj problémy so susedmi, čo ja tu cítim. A ak ste si vybrali štvrtú kartičku, 9 pentaklov naznačuje, že vy zvládnete túto nehnuteľnosť dať do pucungu. Vidím tam, že vám priniesie aj veľa hojnosti, alebo keď aj ju budete predávať. A keď ste si vybrali poslednú kartičku, to isté vraví aj ESO mečov. Nové začiatky. Buďte takí radikálnejší v tých vašich rozhodnutiach a dobre to dopadne. Budem rada, keď mi napíšete, ktorá kartička vám vyšla, či ste mali problémy s duchom a keď sa mi prihlásite na odber týchto videí. Majte sa krásne.